Takže čaute ľudia, vítam vás na našom novom kanále. Ja som Denis a to je Matúš. Čus! A budeme sa snažiť natáčať videá, nejaké gameplaye. Dolu do komentárov musíte napísať, či budeme natáčať z hry zo Steamu, Just Cause. Proste, je to úplne jedno, je to len na vás, že nestačíme natáčať Minecraft, Hero Zero. Napíšte nám dolu do komentárov nejaké otázky a môžeme spraviť aj Q&A. Matúš, povedz mi niečo aj ty. OK, čiže ja popravdě budem natáčať gameplay a Denis bude taký menší upravár, bude mi pomáhať s upravovaním a takéto. Čiže asi tak. Takže možno si zahrám aj ja občas, keď Matúš nebude mať napríklad čas, bude musieť ísť na nejakú akciu a podobne. A takže to je asi konec nášho infa. Čo ešte ty chceš povedať? Chcem povedať o tom, že na Steam účtu, na Steam proste budem natáčať viac na Steam hry ako stiahnuté príklad takého X-mena, aj ten budem natáčať a také, tak. A ešte Matúš, povedz mi svoj Steam účet, aby si tam mohli pridať. Steam účet je, musíte nám ako nukleárnu znak, Nuclear Vipers a nukleárny znak. Mám takého zeleného hada, keby. Vzadu je zelené a on je modrý, či bielý, ja som farpas. A tam je napísané pod tým hadom Vipers SK a Vipers a ja sa volám Vipers SK a pridajte si ma. Čaute. Čiže...